to! Čo? Už viem, ako im to vrátime. Varšavský budíček. Čo to je? Už som teraz urobil nášmu trénerovi. Vstávajte! Idem zobudiť decka. Nepočká to Dora? Nie! No ale je odhodlaný, tak poď, teď ti dostaneme. Poď. Ticho. Možno chceli byť prví na bohoslužbe. Vo Vatikáne to ľudia robia bežne. No ale tu nejsme vo Vatikáne. Za tým bude niečo iné. Tiborko, ty nevieš niečo o tom? Ja, mama. Prečo zase ja? Poznáme teba aj tie tvoje hry. A kto by tu boli naši bláváci, ale týchto som tu nikdy predtým nevidela. Už sa budia. Jej, jaké pekné chlapčisko. Dobré ránko, dobré ránko. Jako sa odpovie, mladý pánko? No. Dobré ráno, a vy ste kto? My sme ľudia z Vrbovec. A vy? Typujem, že ufonci z Gurunu. Arco, vstávaj. Pozri, kde sme. Minko, Minko, spinkaj. Veď sú prázdniny. Oco, vstávaj. A čo? Čo vy tu robíte? Otázka skôr znie, čo vy tu robíte. A kde to sme? Ve Vrbovcách, na námestí. Alebo ti to tu pripadá, jak v Benátkach. Hej, Venice. Venice! Ako sme sa sem dostali? Tuším, že nás dostali. Asi má v tom prsty Zdeno. Zdeno? Čo tu vylihujete na námestí, čo? Varšavský budíček, to je vrcholné dielo, ako som mohol na to zabudnúť? Ha! Hej! Ale toto je skôr vrbovčiansky budíček. Dobre, dobre.